deň, noviny televízie JOJ. Nechajte nám prosím odkaz a kontakt na vás. Ďakujeme. Rytné diery. Banda vyjebaná skurvaná. Skurvená špina vyjebaná. To ste. Rytné diery. Rytná diera vyjebaná. To si vážne myslíte, že by sme takí jebnutí? Tými vašimi pičovinami, čo nám tu púšťate. Že tu iba proste spávanka na verejnú mienku. Špinavá banda vyjebaná. Že tu držíte zemný plyn a vraždíte. Zemný plyn skončil. Skončili ste aj vy. Špinavá banda vyjebaná vandrácka. Skapete za to. Pálte do piče odtiaľto ešte. A ešte ma počúvajte, rytná diera vyjebaná. Toto, čo robíte, je obyčajné zastrašovanie. Gengy, podsviete, ten proti tomu, piťovci, tupí. Piťovci, veď Čubírková bola brutálnejšia vraždárka než tí buzeranti. Čo to tu vôbec tu nás zverejňujete? Robíte z nich filmové, toto je zastrašovanie. Chránite si písnic, toto robíte. A už by vám to mal spíšiak zatrhnúť. Rytná diera špinavá, žebráci špinaví. Vyjebaní komunisti. Zastrašovanie civilného obyvateľstva. Toto tu robíte celé tie roky. Rytné diery vyjebané špinavé. Chceli by sme všetci vedieť, kedy tu ukončíte pôsobenie. Aj s Markízou. Toto divadlo už nemá zmysel. A tie vaše pičoviny, čo si púšťate, tie vaše filmy, fetiš by sa z toho potičkoval. Vy si vo svete už neškrtnete v živote. Banda vyjebaná, špinavá, skurvená. Nové médiá tu chceme, nechceme tu vás. Nové spravodajstvo. Či kto vám dbal vôbec právo robiť správy? Špinavá banda pojebaná. Strčte sa do piče. Tie filmy môžeš púšťať tvojej materi, ty kurva vyjebaná, na narodeniny. Na páske. My sme vyspelá demokratická spoločnosť. Žebráci špinaví. Dobre ma počúvaj, ty vyjebaná rytná diera. S Markízou dávate obidvaja rovnaké informácie. Čo to zasa splietaš? Čo to splietaš, ty rytná diera? Zasa to začne. Vojna gangov, ten proti tomu. Čo im na rovinu nepovieš, kto robí tie vraždy? Treba ísť do Nitry a zistiť to. Ty vandrák vyjebaný špinavý. Banda vyjebaná buzeranta. Rytná diera, čo to tu splietáš? Vojna gangov. Dostaneš ty vojnu, banda vyjebaná, dostanete vojnu. To je vaša banda. To podsviete, to je vaša banda. Teraz čo? Zasa? Idete tu hrať na nás divadlo, ty vyjebaný buzerant! My si vás pochytáme, ty buzerant! Rytná diera vyjebaná! Skončili ste tu!